videu a je to video z Brawl Stars, takže ako prvé mi ukazuje niečo free v shope, takže ideme sa kúknuť do shopu, keď za free. Wow, tak toto som nečakal, že to bude za free. To je na koho. Takže neviem, na akého brawlera to je. To sa samozrejme kúkneme. A takže nejaký random present. Na to som zvedavý, čo tam bude mať. Takže potom tu je toto. Prepáčte, ale ja som to strašne dlho nehral, takže budem to musieť potvárať. Takže 100 coinov. Potom ďalšie randomy. Ja to mám skoro ja to budem mať skoro celé otvorené. Takže ideme toto. Táto player ikonka je dosť pekná. Takže ideme ďalej. Random present. Takže ideme otvoriť. Super rare. To je môj prvý super rare. Takže ideme sa nový pin. OK. A potom ďalší random present. Ale ten vypadá podľa mňa o mnoho lepšie. Takže lebo bol modrý. A teraz je zelený. Takže som zvedavý, čo mi tam padne. Epický. Ó, ten je pekný sprej, takže a toto je posledné, táto lyžička, pin tejto lyžičky, takže to je na Volta. Tento je dosť pekný. Dosť veľa nových skinov tu je. Áno, zbieram stále na Shada. Pretože vtedy, keď akurát len ako to bude, ja neviem, ako to môže byť. O, to je nový brawler. To som nevedel. Zaujímavé. Ten nový brawler. A už to nemám. Aha, áno. Môžem si skúsiť zahrať. Otvorím si tieto. Potom join a club. A ja nejsom. Tak idem do môjho kamošového. Takže takže takto search, toto je join a jeho klub je online, takže nič. Tak dám tu nejakým random, napríklad
toto a ideme to zahrať. Mám 30... To som ešte nikdy nehral, ale... A už si dal to... Tak, ja si dám show. Ja viem dosť dobre hrať so show, no, takže... To máme asi tak trocha vyhraté. Aha. Takže ideme znova skúsiť. Takže odsadil som si od prvý, pretože chcem vedieť, jak hrá. Jak vie dobre hrať. Takže ideme hrať a dosť veľa nových skillov je. Takže... Buzz Lightyear, come in peace. Čo mi je? Ne... Teda Batteries are fully charged and ready to go. Hey! Till we meet again. Má ten Leon. Je to 2-2. Hrá sa do 6. Bo to Buzz vs. Buzz. Vyhrali proti nám. Takže toto som prehral jednu ticket a už mám iba 20 niečo. Takže budeme musieť zobrať čo najlepšiu šalinu. Dobre, nikto si nedal Buzz Lightyeara. Ale tento brawler určite nebude furt. Tento brawler určite nebude furt. Jako to, lebo tam bolo, že limit brawler. Takže prehrali sme s
musieť hrať ďalej. Takže teraz budeme musieť hrať najsilnejšie, jak viem. Takže potrebujem si dať asi najlepšieho brawlera. Keďže za 3 dní sú Vianoce, tak na Mika mám vianočný skin, takže si dávam to. Takže vidíte tento skin mám. Dobre, tak teraz sa máme triple, zatiaľ vyhrávam. Zatiaľ vyhrávam. Má 6 dní iba. A čo máme ďalšie prehráky. Nie, nemôžu dať tých 3. Musíme ho zastaviť, čo najrychlejšie. Dobre, máme ho. Mám 5 darčekov. Budeme sa to staviť. Budeme mať 2. A už zobrali, takže znova sme prehrali. Budeme musieť ísť znova ďalšie kolo a dúfam, že toto vyhráme. A vlastne za to sa mi zdá, že dostanete tie darčeky. Takže a ne, už si ho niekto vybral. Škoda. Tak ja si dáme si Cordeliusa. Dal som si Cordeliusa. Takže no už máme aj my.
ten darček je naspäť do štátu. A darček nakoniec nemá, ale môžeme to otvoriť. Za 3 dní. Takže toto asi koniec videa a čaute. A toto je koniec videa, takže čaute.